Priatelia, prajem vám pekný deň. Druhé video, ktoré je venované vzniku spoločnosti Poradca podnikateľa, teda konkrétne 35. výročiu, tak vám predstavíme dnes, ako som už v prvom videu hovoril, veľmi dôležitú osobu pri rozbehu a rozvoji firmy a takú pravú ruku spolumajiteľov, pani Máriu Mestickú. Dobrý deň prajem. Dobrý deň. Sme veľmi radi, že ste medzi nás prišla. Moja prvá otázka hneď je, ako ste sa vôbec do tejto spoločnosti dostala? Lebo však vieme o vás, že vy ste mala kopec iných pracovných aktivít, takže aké boli tie začiatky? Do tejto dobrej spoločnosti. Najlepšie. No ja som v podstate za štátna robila do 89. v podniku ako firemnú právničku a keď po revolúcii začali vychádzať nové právne predpisy a hlavne prispôsobované už na ten iný systém, takže mňa oslovil pán doktor Málik, Jurajov otec, že no proste on ku mne vtrhol do môjho podniku, kde som robila a povedal, zajtra prídeš tam a budeš robiť to a to. No tak pre mňa to bolo niečo nové. Jednak počítače neboli, my sme ani nevedeli, čo je mobil, čo je počítač, takže tá elektronika 0 bodov. No a takže som sa doktorom Málikom stretla a povedal, doniesol som z Prahy. To bol prvý zákon československý o súkromnom podnikaní občanov a viac menej to bolo také, dá sa povedať, základňa pre súčasnú situáciu. Takže doniesol ho s tým, že zabezpeč, aby ho niekto prepísal, zabezpeč toto a zaniesiem ho do tlačiarne. Tak ja som sa na ňo pozerala, že o čo mi rozpráva, akože ako ho mám prepísať. Pán doktor Málik, pamätáš si, Juraj zohnal 286 prvý počítač, keďže my sme nevedeli robiť na počítači, iba na ručných Pozor, strojoch. to nebol pán doktor Málik a nebolo to v prvej období, to bolo až po roku. My sme ju doniesli, ja som ju zohnal z Rakúska v cene 70 000, v tej dobe ako cena auta to bola a to bol použitý počítač. No, ale prvé roky sa nerobilo na počítači. Takto, prvé roky sa písalo normálne na stroje ručnom. A viac menej my sme ten zákon, ten základný o tom podnikaní občanov prepísali. Pán doktor Málik začal zbierať novinové útržky a z toho sme nejako urobili prvé číslo. Potom vyšiel zákon o akciových spoločnostiach, SROčkách, proste išlo to postupne, hej. Takže prvé číslo sme vydali tak, že sme ho zaniesli do žilinských tlačiarní, kde to samozrejme museli zrejme vysádzať. Oni to sádzali ešte tými olovenými písmenkami. Áno, ešte takto. Potom mi zavolali z tlačiarni tuto v Žiline, že mám pri zalamovať texty, takže to bolo taký prvý zážitok, že ja som nevedela, čo to je zalamovať texty. Ja som s tým nemala, podľa mňa nielen ja, nikto s tým nemal žiadne skúsenosti. Neboli sme profesionálni novinári, nemali sme vôbec skúsenosti s takým niečím, lenže išlo o právnický časopis, takže tí právnici tam boli potrební. Takže ja som išla do tlačiarne, tam ma privítal pán, ktorý mi dal texty a povedal, pozrite si ich a korektúry a tak. Takže to je zalamovanie textov, či vám sedie riadky, odstavce, stĺpce a tak ďalej. A bolo to na Veľkú noc v 90. roku? Na Veľkú, no 90. roku, hej. Takže bude teraz na Veľkú noc, tomu bude 35 rokov. No, takže takto vzniklo prvé číslo, potom už doktor Málik ma začal tlačiť, aby som odišla zo zamestnania, takže som to urobila a začínali sme na kolene. Nemali sme priestory, nemali sme nič. Juraj, ty spomínaš, že sme mali tú bunku, ale ja si pamätám, že my sme potom sedeli nad pohrebným ústavom na Kukučinovej. To tiež nebolo príjemné, lebo ja som ešte chodila do práce. Z práce som skončila o 3:30 a išla som na Kukučinovu, kde sme odchádzali o 10:00, takže ja som robila 10-14 hodín denne. A večer, keď sme chodili si akože pofajčiť a tak to sme chodili okolo tých truhiel, no tak nebol to príjemný zážitok. Pietné miesto. Pietné miesto, hej. No, teraz ma tak napadá otázka, keď rozprávate, že istým spôsobom to bolo aj riziko ísť do tejto spoločnosti novej, bolo toho veľa. Ale čo vás presvedčilo, teda, že Poradca podnikateľa je tá správna destinácia? Bola to nová tvorivá práca. Kreatívna. To bolo úplne niečo nové. Ja som mala právo, aj mám advokátsku kanceláriu, mám to rada, som ukecaná a tuto sa ukazovala taká určitá tvorivosť a taká dravosť v podnikaní. Veľmi ma oslovil doktor Málik, aj keď síce tvoj otec tiež mal trošku šalené nápady, ale on bol veľmi mysliteľ, myslel dopredu. Mňa nenapadlo, čo bude za 3 mesiace, ale on už vedel, že v decembri bude toto, ale ty to urob, hej. On nebol výkon, on bol proste ten vizionár. Vizionár, hej.
Takže takto sme začali pomaličky robiť jedno číslo za druhým a viac menej už potom sme šli do priestorov, ako som spomínala, Kukučinová, potom sme šli na Predmestku, potom sme šli, ako bolo ten okresný podnik služieb. Proste vystriedali sme pár priestorov až nakoniec, ale to už sme robili nejaký 40, 50, nehovorím o distribúcii, hovorím iba o redakcii. Veľmi rýchlo sme narastli, že za 3-4 Veľmi roky. rýchlo, lebo v podstate myslím si, že tak ako som rozmýšľala ja, rozmýšľalo veľa ľudí, že to bola strašná zmena v živote a viac menej tí ľudí postupne presviečať, aby opustili svoje trvalé zamestnanie, dali výpoveď a išli kvázi do neznáma. Takže keď sme začali, ja som prvú presvedčila Stelu, potom takto sme začínali, lebo my sme potrebovali písarku, korektorku, redaktorov, no a plus distribúciu, hej. No a potom už začal marketing fungovať, už sa to muselo, lebo my to môžeme vyrobiť, keď to nepredáme. To museli byť také krásne ručné časy. No práve, to chcem povedať. A keď sme to už začali robiť na plný úväzok, tak už sme nemuseli tak, ako sa povie, že robiť dlho. Ale keď boli tie uzávierky, takže my sme robili aj do 10. do 11. ráno sa stalo o 6. do auta a valilo sa s tým do tlačiarní buď Žiline alebo Martine, takže bolo to zaujímavé. No a popri tom sa otvárala česká redakcia, tu mal na starosti Juraj v Prahe, tam som chodievala, my sme tam chodili raz do týždňa na porady, lebo Juraj povedal, že Čechy budeme riadiť sami, ale to sa tam tiež rozbehlo. Najprv bolo jedno poschodie, potom 3, pamätáš si, tak potom Juraj už si zabezpečil manažment aj na českej strane, ale chodili sme pravidelne na porady spoločné, lebo viac menej po rozdelení republik v tom 93. tak veľa tých predpisov sa začalo ako nožnice odčleňovať, ale stále to bol princíp aj ten zakladanie spoločnosti, proste podnikateľské veci. Takže bolo to zaujímavé a napríklad to, že ja som ráno o 4. sadla Juraj mi dal pražskú Mazdu, sadla som o 4. do auta, prišla som o 9. začala porada v Prahe, ja skončila o 10. o 11. sadla som do Mazdy a išla som do Žiliny, hej. A teraz sa stalo párkrát, že tam prekopávali na Žižkove a ja som mala pražskú značku, tak nikto nebral na vás ohľad. No to bolo, a tedy ešte boli už navigácie? Kdeže? Neboli navigácie v aute, hej. Takže proste to boli také zážitky, hej. Ale keď sme už pri Jurajovi, ja to musím túto myšlienku povedať, lebo v prvom dieli, tak Juraj pekne povedal o vás, že vy ste bol taký ten najdôležitejší chemický prvok vo firme, ktorý to tak celé akoby tak zoceľoval a dával tomu takú tú pridanú hodnotu. Čo na to povedia, takýto krásny kompliment? No, toto je asi, je to krásny kompliment, však my sa zúravame stále, že ja som 20 rokov pred firmy, hej. Ale proste to je moja povahová vlastnosť, hej. Akože ja som sa napríklad divila, keď sa začali otvárať ostatné oddelenia, nás bolo v jednom období skoro 400 zamestnancov. 300. A teraz ja som mala v riadení príklad 60 ľudí a nie každý človek je nekonfliktný, sú rôzne povahy a vy musíte toho človeka nabudiť, aby robil to, čo ja, aby robili všetci, hej. A jak si pamätáš na Renátku Kubovú, tak to bol presne, my sme mali kolegyňu, ktorá bola úžasná, tvorivá, kreatívna, ale bola konfliktná. Proste ona bola zvláštna povaha a... Samorast, hej. A ona mi treskla dverami, proste ja som sa neurazila, ale aj sme si povedali kadečo, ale proste ja som mala takú, to bolo asi vo mne, že keď sa rozbiehal nový projekt, lebo Juraj ten furt nejaké nové projekty a ja som vždycky bola toho názoru, že nie, že prídem, vyšteknem pokyny a teraz to všetci chodíte robiť. Ja som si proste s tými ľuďmi sadla, ja som s nimi prvé číslo zalamovala. Išla som s nimi do Bratislavy za tými autormi, lebo už ste začínali mať trošku aj meno, lebo najlepšie autory boli ministerskí, čiže už ste začínali mať aj to meno, aha, prídu z poradcu, chcú to, napíšeme im to, už sme si začali vytvárať takú databázu autorov, pretože v tom čase my sme boli prví. V tom čase to bolo veľký ako vidina jobu, že si ľudia zarobia a začali vznikať ako huby po daždi takéto súkromné časopisy. Čiže bolo to bolo také veľké boom a druhá vec bola tá, že pokiaľ by sme my neboli to predávali, tak nezaplatíte honoráre, mzdy a tak ďalej. Hej? Ale Marika vlastne teraz spojila niekoľko rokov dohromady, ale to dôležité, čo povedala je, že
že my sme už od začiatku budovali štruktúru tej firmy. Že sme pomerne rýchlo rastli, ale boli sme procesní. Že sme vytvárali veľmi silnú a výkonnú firmu. Hej? A to už od prvého roku. No ja som to hovorila, že my sme mali šťastie na ľudí, nehovorím, ale teda u mňa, že tí ľudia robili s nasadením. A ja nehovorím, že robili sme všetci za plat, ale proste ja som vedela si tých ľudí nabudiť. Ale ťažko povedať, no ako samozrejme človek už aj viac dospieva, aj viac sa učí a už, jak sa povie, že už ten zamestnanec nový, ja som vždy s nimi pracovala. Pretože povedať novému zamestnancovi, ktorý nevie nič, doktor Tichý, hej, prišiel právnik z nejakej firmy, on nevedel nič, hej, no a pokiaľ to s ním neprejdete, tak on, môžem povedať, že zavolám kolegyňu, nauč ho, urob to, hej, ale ten človek mal svoj produkt, takže ja som sa do toho dala celým srdcom. Ale poviem jeden moment, Marika, keď sme boli na Farskom úrade, tak viem, že sme spolupracovali takto, že my sme vždycky museli robiť titulku, ktorá predávala. Áno. Ale Marika bola právnička a ona dávala na tú obálku, ty si dávala právne formulácie. A ja som si to vždy zobral a hovorím, Marika, musíme to preformulovať obchodne, aby to bolo obchodne zrozumiteľné. A my sme vytvorili vlastne prvý tím, keď sme vlastne modelovali ako novinové titulky, aby boli zrozumiteľné. Takže že takto sme spolupracovali. V podstate ja som išla s Jurajom lietadlom do Varšavy a sme šli vo Varšave sme rozbiehali pobočku a Juraj si sadol, namiesto toho, aby som si zavrela oči a driemla hodinku, tak vybral tie svoje skice, ty si to zdedil po otcovi a začal. A čo povieš, keby sme vydávali tieto UZ-ka, hej, úplne znenia zákonov, tak si hovorí, ježiš, čo ten Juraj vymýšľa, ja už nemám čas. No za 2 mesiace bolo na trhu, hej. Akože, a to bol produkt, ktorý vyletel úplne úžasne. A ja to troška odľahčím, lebo aj nápad prísť s takýmito krátkými diskusiami pri príležitosti 35. výročia. To Juraj takisto prišiel len tak z čistá jasná, keď sme mali spolu inú diskusiu, takže ono, takto to je, áno, že Juraj je taký vizionár. A ešte by som sa chcel spýtať, boli ste vo firme, myslím, že 10 rokov? 13 rokov. 13 rokov. Na čo ste najviac hrdá za toto obdobie, ktoré ste vo firme strávili? Na čo som najviac hrdá? No, tak samozrejme na produkty, áno, to, čo sme urobili, ale čo si ja veľmi vážim, alebo cením, je to, že jednak Juraj nás veľmi vzdelával. To je veľká plus, to malo kde je, pretože zamestnávateľ šetrí na zamestnancoch. Juraj je svojím spôsobom filantrop, čiže ja som s ním nemala problém aj taký komunikačný, nikdy sme sa nepohádali, alebo tak, aj keď sme chyby robili, hej. A čo sa teda veľmi vážim je to, že ja som si vlastne tu nadobudla aj také tie manažerské zručnosti, pretože my sme behali od jedného školenia do druhého. Samozrejme, bolo to zasa na úkor nášho času, my sme sa učili krízové situácie, komunikácie a všetko možné. No a samozrejme, tam sa ten kolektív stmelil, pretože Juraj už mal chatu v Zázrivej, takže my sme čakali, kedy Juraj vypadne zo Zázrivej a potom už začalo hojať ďunďa, to znamená, už sa začalo sedieť, to Juraj nevedel. Tak koľko razy boli porady v Zázrive aj do 10. a všetci už, bože, nech ten Juraj odíde, už by sme sa mohli zabávať. Takže my sme potom do rána boli hore, my sme si tam si mal ten grill. Ale tam v Zázrive, to je teraz Janošikov dvor, tam to začína. Áno, hej, tam sme. No, takže toto. Tie produkty, ktoré sa vytvorili, to som určite hrdá na to, ale čo si teda veľmi cením je to, že som prišla do dobrého kolektívu, alebo teda máme dobrý kolektív a že som sa veľa naučila. No tak o spoločnosti Poradca podnikateľa je známe, že tu nuda nie je, že tu je kopec randy, takže úplne na záver možno posledná otázka, akú najbláznivejšiu príhodu alebo chvíľku ste tu zažili? Neviem, no tak ono to bolo proste, my sme sa nasmiali, ale sme robili, ale rozmýšľam, že čo sme si povyvádzali, ja neviem, no. A keď niekedy otec dával do tlačiarne tie svoje obrovské čísla s obrovskými nákladmi, nie? Potom. Nie, ja som myslela skôr taký voči kolektívu, hej, voči práci. Nechám to na vás. Ja to neviem, ja si neviem spomenúť už, chlapi, toto je ako, neviem. Keď sme mali korešpondenčnú Keď sme sa vždycky sťahovali, to boli úžasné príhody. A sťahovali sme stále viac a viac, ale nie, to bolo pracovné, to bolo oné. Mali sme tých príhod veľa, no napríklad, keď, Juraj, pamätáš si, keď sme boli v Bránici
na školení, ale iba riaditeľia. Branica, no. Ten hotel Slovena, čo bolo v Branici, ako ideš na Terchovu. Áno. My sme tam boli na školení a Zoja nás teda fest dusila, hej, takže nás všetkých riaditeľov pod holú zem nás zdusila. A keď to skončilo, my vždycky, keď sme chodili, buď moji kolegovia, alebo ako riaditeľia, tak vždycky sme potom večer si posedeli, pokecali a šli sme spať. No a my sme takí boli nejakí, takí unavení a takí vystresovaní, že my sme, keď bola večera, my sme všetci sadli do auta a sme zdrhli. A išli sme, ako je Janošiková kolíba, ty to ani nevieš. Janošiková kolíba, ako je pumpa, jak chádzate do Terchovej. No a tam sme si všetci sadli a povedali sme si, ja už sa na to vykašlem, tá Židekova nás dodrbala, ty si už určite driemala, ale Zoja nás cvičila. No a my sme tam ping-pong hrali, či čo, my sme sa tam proste zabavili a ráno sme prišli, Janka Dicka mi hovorila, že nás hľadala, my hovoríme, že všetci sme spali, takže sme ušli. Ale to sú také zážitky, nemôžem tvrdiť, že nejaké hrozné, ale neviem, ako toho bolo veľa. Je to 25 rokov, čo späť. 25. Ja som neviem, kedy odišla, ja si to už nepamätám. No tak je to 35 rokov a ty si odišla po 13. No, 13, hej, 22 rokov tak, späť. No. Ja si možno, že spomeniem, ale ja neviem, no. Tak nám dáte dodatočne vedieť, keď tak. Jasné. Lebo vidím, že ich bolo tých zážitkov asi veľa. Áno. Ale každopádne ďakujem, že ste po rokoch takto prišli a troška si s nami zaspomínala. Bolo to naozaj príjemné počúvať a naozaj aj teraz, keď to tak človek vníma, tak všetko najlepšie poradca. Tak pri tom sťahovaní muselo byť naozaj Ježiš, to sťahovania boli strašné. Ale no, každopádne, tak ako firma rástla, tak samozrejme s rastom firmy prichádzajú aj nejaké krízy a problémy. A samozrejme aj v histórii spoločnosti poradca podnikateľa boli takéto krízy a ťažké chvíle. A o tom, ako ich v spoločnosti prekonali, si povieme v 3. časti. Dovidenia.